Tak, čaute všetci, tu nám na Pixel. No, hráme Oxygen. Naša loď sa vrátila. Už aj som ju doplnil. Trošku tu máme viac petrolu, lebo som to prehnal. Oxylite máme presne. Môžeme si vybrať lokalitu. Toto už máme preskúmané, čiže chceme ísť tu. Malo by byť dosť. Všetko máme splnené. Destination beyond reach. Prečo? Prečo teraz mi to nejde? Keď o tom hovorím. Dobre, takže potrebujeme najprv našho pilota. Ktorý je kde? Už by mal byť vo vnútri. Zničilo sa tu pár vecí, hlavná vec, toto sa roztopilo, čiže toto som musel, aj táto časť automatizácie, lebo to som dal z LED. A celé toto tu sa roztopilo, a neviem, že či aj toto sa neroztopilo, bo vyzerá, že to siaha až po tadeto. Potom zapneme tepelnú mapu. Prečo tu Max nie je? Max, kde si? Max. Tu si. Aha, spí. Pravdaže. Ďalšia vec, potrebujeme kyslík. Pravdepodobne otvorím. Toto tu som si všimol. Máme tu smajlíka. Toto si necháme. Tu máme steam vent. Takže tu by som niekde urobil generátor kyslíka. Ale väčšiu verziu z tohto. Len súčasne vlastne potrebujeme, už začínam staviať ďalšie. Začal som tu robiť toto. A niečo, musíme len počkať, dokedy toto tu sa spustí. No, konečne to začali opravovať. No, uvidíme, či to vydrží. Toto sa pokazilo, mám pravdepodobne, že tu spadol meteorít, keď sa otvorilo. A toto tu nemôžu postaviť kvôli tomu, že nie je tu prístup. A znovu je meteoretický dážď. Destinácia. Beyond reach. Čo som urobil chybu? Prečo Max stavia? Čo sa stalo? Destinácia. V tejto destinácii som ešte nebol. 570. Aj toto je 569. 569 by malo byť. Čiže toto tu malo byť dostatočne na to, že by to išlo. Max. Dobre, ja to skúsim loadnúť, možno to je chyba. No dobre, napadlo ma, že či nemáme veľmi veľa paliva a to spôsobilo ten problém. Takže pokúsim sa vyprázdniť palivo. Jednoducho mal by tu prísť a vyhodiť to. Toto tu dáme nižšiu prioritu. Dobre, astronauta máme. Len toto tu potrebujeme vypustiť. Príde niekto? Empty storage. No a kde je? Dobre, už ide. Toto tu... povedzme až po tade. Abo jedno ďalej ešte.
Ja čakám. Jak je možné, že tu nedojdu? Tading a supplying. Poďme sa pozrieť na tie priority. Koho máme na tiding? Research, jak vyzerá? No, celkom dobré. Ešte stále čakáme. Lindsay. Škoda, že tu je zlý dekor. Toto tu by som niekde inde dal. Čo keby som to dal? Tu. Kopírovať. Tu by sme to dali. A tu by sme nejak zlepšili dekor. Čkať. Kopírovať. Takto a ešte dekoračne metal blok. Starvation. Lindsay. Ešte stále sa tu nedostal niekto. Ren. Alri. Ren. To mám za to, že som to prehnal. Jak to urobíme? Ako vidím, že tu vedia to vypustiť. Kto hľaduje? Ari. Aj. No dobre, budem stavať aj tamto, ale kvôli takej blbosti. Low priority. Prečo ty tu nejdeš? Ideš spať. Dobre, počkajme na druhý deň. Dovtedy môžeme začať riešiť tú elektrínu. Nie elektrínu, vodu. Jak to vyrobíme? Potrebujeme to dať tu, kde je zásobník. Povedzme, že takto. Takto. Dobre, jak to vyzerá? Ešte stále nie. Dobre, Ari, máš smolu.
Hladný. Dobre, kto ešte môže to urobiť? Keďže má naštvavý, Ren. Kde je Ren? Ešte raz. Ren. Dobre, naje sa. Čudné je, že vlastne empty storage with fuel tank ako keby nesnímal tú prioritu. Skúsme to dať takto. Dobre, takže ty. Pôjdeš tu. A budeš mať zakázané stať odísť. Ty si Ren. Poďme sa na neho pozrieť. Kde ide? Pôjdeš tu. Aha, to som Ariho tu poslal. Pardon. Keď nemá kade odísť, a neodíde. No, konečne. No, a teraz malo by to byť dostatok. Takže otvorí sa. Destinácia zvolená. Pôjdeš tu, začať. Missing entry, OK. Toto spadne. No a teraz sa pozrime, či toto sa prehreje. Toto je 900, toto je... Dobre, niečo sa poškodilo. Čiže vyššie to musím dať. Á, toto sa dokonca ani neodstranilo. Takže toto tu musí ísť takto. Ovýšiť damage, presne. Dobre, budem to musieť dať niekde inde. Dobre, niečo nové. Hassan. Cooking a suit wearing. Budeš náš kuchár. Dobre, kto je kuchár? Ari. King, priority. Cooking a budeš mať aj storing. A tidying. Takto.
keramík 20. Dobre, potom som zistil, že vlastne tu máme... Toto sme tu mali chybne. Tu mal to ísť cez Notgate. A toto je tu preseknuté teraz. Kvôli tomu, že tu som chcel dať Horgate. Takto, a toto som chcel prerušiť. Deconstruct. Liquid Shadow sa roztapa. Dobre, a teraz to prepojíme. OK, a ďalšia vec je, tu sme chceli ešte opraviť. To je v tejto oblasti, chceli sme dať chladenie petrolu. Keby to stade išlo tu a cez toto. Takto. Tak, tak. Ready and pipe. Aj copper môže byť. Gold, steel. Led bude mať koľko. Deconstruct. Dobre, kde to je? Tu je. Tak. Nesprávne. Aj tu som pozeral, že vlastne potrebujeme toto tu. A ja to dám priamo. Čiže aj toto musím odstraniť. Liquid bridge. Odstraniť. A stade toto dáme dole. A toto tu nie je zbytočné. Počkať, automatizácia, toto chceme odstrániť. Aj teba. A ešte tá trúbka, čo som zrušil. Toto potom prejde tade, pôjde tade a...
Len ešte toto odstraniť. Deconstruct. Deconstruct. OK. Takže už len zruším toto tu jedno. Teraz mi napadlo, raketa odletela, nie? Zavrela sa. Toto sa poškodilo, čiže to neporiešim. Keď dalo by sa to jednoducho poriešiť, keby tu bolo nejaká zabrana, ktorá by vlastne nešírila to ďalej. Takéto niečo. Research complete. Cargo bay. Dokončia to konečne. A ešte toto. To je stresovaný MIP. Prečo je MIP stresovaný? Dobre, toto poutierame. No a toto tu potrebujem dokončiť. Cancel. A ešte toto. Toto počkať. Tak. Rebrík. Potom pumpa. OK, a ešte kabel. Jak tam je tu ten kabel? Ja to vždycky viem tu natiahnuť to bežným kablom. A dám tu toto. Tak. No, to by mohlo byť ideálne. Toto tu možno zrýchujem. Prečo je to nedostupné? Ha. Oj. Tak. Dobre, ešte toto spadne a toto je extra. O, toto dokončili. Čo to má takú čudnú farbu?
počkať, keby som to dal tak, jak bežne. Toto je Regoid tiež. Mip, čo ti je? Prečo nemôže odísť? Mip. Čo tam píše? Express themselves. Čo sa ti deje? No dobre, na dneska to bude dosť. Už som sa zdržal, uvidím sa vce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.